Ahojte, krásny slnečný deň všetkým. Moje meno je Igor Mihal, spolu so mňou je tu moja žena Martina Babiunga. Sme tu spolu. Ja som človek, ktorý pracuje s ľuďmi, pracujem najmä cez pohyb, kdežto moja žena pracuje ako terapeut, najmä cez tú hlbšiu úroveň. Ja sa snažím na tie problémy, ktoré ľudia majú, alebo aj na tie radosti pozerať cez pohyb, cez box, cez šport, cez boj. Súčasná situácia. I napriek tomu, že dneska je tak krásne, že máme slniečko, pre nikoho to nie je jednoduché a mali by sme možnosť sa na to pozrieť z mnohých ako keby úrovní, z mnohých rovin. Chápem to, že neviem, koľký je toto týždeň alebo koľký deň, že už je toho možno veľa a už možno ľuďom sa ani nechce počúvať o tom, o tej korone, o tom, ako je to zlé a čo všetko a tak. I napriek tomu my sme sa rozhodli natočiť toto video a podporiť ľudí v tom, aby to nebrali nejako tragicky, aby to brali ako príležitosť k tomu sa rozvíjať. Čiže ja by som sa na to pozrel hlavne z tej úrovne akoby seba rozvoja alebo seba poznávacej, kde je jasné, že v tejto dobe, ktorá je krízová, sa veľmi rýchlo odhaluje taká väčšia pravda, ktorá je v nás. Čiže ten, kto ja napríklad mal tendenciu tak skryto bonzovať, tak teraz bonzuje odkryto. Hej. A oni má rúško a tam na bicykli išli a v obchode, v rade stupňuje sa napätie. Bolo to v nás, tak to ide rýchlo na povrch. Naopak, ten, kto mal tendenciu pomáhať, tak teraz ešte viacej pomáha. Čiže v tomto to vnímam ako super. No a na druhej strane, samozrejme, že tí, čo všetci sme väčšinou teda doma, maximálne tak máme možnosť si vyjsť niekde do prírody, ale nestretávame sa spoločensky, čiže stupňujú sa tie problémy, ktoré boli aj dlhodobo v rodinách. Keď niečo sme nemali poriešené, tak asi sme boli nútení sa na to pozrieť, lebo sme celý čas v tej rodinnej bunke spolu. Tak sa na to pozrieme. A stupňuje sa samozrejme aj to, čo som v sebe mal akoby nedoriešené. Keď ma dlhodobo štvalo niečo, tak teraz tá doba ma prinútila k tomu, že už sa nedá utekať alebo uspokojiť sa nejakými takými zábavkami, ako to bolo predtým. Išli do kina s kamarátmi na pivo, zahrať tenis, zabudnú trošku adrenalínu. Hej, teraz všetko to máme také obmedzené. Takže na jednu stranu príležitosť, na druhú stranu je to trošku ťažšie. No a samozrejme každého z nás asi, predpokladám, sa dotýka aj téma strachu. Mužov možno strachu zo zabezpečenia rodiny, z toho, ako to bude, či príde mu zamestnanie, či bude z čoho žiť, či budú potraviny, možno to majú aj ženy. No a potom samozrejme ten primárny strach, strach o svoj život, strach zo smrti, ktorý je tu o mnoho viacej prítomný, ako to bolo doteraz. Keďže tá hrozba, najmä po masívnom šírení médiami a všetkým tým okolo, ako to je, štatistikami, grafmi, nás naozaj je a môže byť, že mnohí ľudia sa boja o to najcennejšie, akoby, čo majú. A to je vlastne život. Samozrejme, tým strachom som prechádzal aj ja, asi ako všetci. Trošku jednoduchšie, možno niekedy zložitejšie to mám, to, že mám doma terapeutku. A máme možnosť, alebo teda mám väčšiu príležitosť sa pozrieť na to z takej inej stránky, že mám väčší rozhľad, mám viac zdrojov k tomu, aby som si to vedel poriešiť. Takže keď som si prešiel vlastne tým strachom a trošku si sprítomnil, že z čoho ten strach vychádza, z čoho pochádza, tak prišlo uvoľnenie. No a čuduj sa svete, prišli aj nové akoby ponuky, keď je doba zlá a príležitosti je málo. Myslím tým pracovné ponuky. A zdalo sa to, že všetko sa hýbe vlastne takým smerom, ako sa má. Ideš. Tak, my máme 4 deti a nám sa to tak udialo, že my sme bývali v centre mesta, v byte a na Vianoce sme sa presťahovali do tejto krásnej prírody, kde vlastne na naša kamarátka, my sme hľadali domček a jedna kamarátka nám ponúkla dom po svojich rodičov, že tu môžeme dlhodobejšie bývať, kým si vlastne nájdeme nejaké svoje bývanie, pretože my s Igorom a sme obidvaja akoby z rozvedených vzťahov, založili sme si spolu rodinu a vlastne akoby začíname od znova. Sme síce spolu 6 rokov, ale čo sa týka akoby
toho hmotného zabezpečenia a tých koreňov, tak sme v tej fáze, že hľadáme miesto pre život, to naše. Takže vlastne to berieme ako taký dar, že sa nám, že sme sa vlastne presťahovali a zrazu vlastne prišla táto situácia. Takže môžeme toto obdobie prežívať naozaj tak, že tie deti naše sú v prírode. Ten jeden rok v tom centre mesta bol naozaj náročný, pretože máme 4 synov a oni sú neustále v pohybe. Chlapci sa potrebujú hýbať, takže hneď ako sme sa presťahovali na dedinu, tak 50% problémov akýchkoľvek odpadlo, pretože zrazu majú ten voľnosť, ten pohyb, to kladivo, ten basketbalový kôš. Takže naozaj sa nám darí túto situáciu prežívať v pokoji, v meditácii, v radosti. A tým pádom sa snažíme byť oporou akoby aj pre iných ľudí, ktorí momentálne to možno majú ťažšie, ktorí možno nemôžu sa tak ľahko dostať do prírody, hoci viem, že na Slovensku je to v poriadku. Veľa ľudí si môže dovoliť ísť. Tu v našich končinách je nádherná príroda, takže všetci naši priatelia a rodina v podstate v prírode. No ale máme priateľov aj, ktorí sú v zahraničí, či už v Taliansku alebo vo Francúzsku, a tam je to úplne prísne, čiže ak sú niekde v centre mesta v byte, tak je to ako už naozaj veľmi dlho a je to naozaj ponorka. Je to veľmi ako keby taký psychostav, kde sa vlastne vyplavujú tie najskrytejšie pocity, najväčšie zranenia. Je to niečo ako taký nechcený iniciačný tábor, ktorý jednoducho človeka nutí, aby sa pozrel do seba a hľadal iné zdroje práce so svojimi emóciami, so svojimi pocitmi. Ako to bolo bežne, presne ako Igor hovoril, že sme boli naučení, keď nám je ťažko to zaplácnuť niečím, ísť do kina, niečo si kúpiť. Jednoducho dať niečo zvon, aby tu to bolo na chvíľu ľahšie straviteľné. No a teraz to nie je možné, takže veľa ľudí sa obrátilo k meditácii. No a naozaj to vnímam, že ľudia, ktorí už dlhšie na sebe pracujú, tak túto situáciu zvládajú perfektne. Sú naučení robiť so svojimi emóciami. Veľa ľudí vstúpilo do svojej sily, začali sa spoliehať na to vlastné vnútorné vedenie, prestali očakávať tie odpovede zvon, či už od svojich nejakých učiteľov, guruov, terapeutov, liečiteľov, a začali vlastne hľadať tú svoju silu a tie odpovede vo svojom vnútri. Veľa ľudí, ktorí nemali spracované tú sebahodnotu, tak ju teraz naozaj riešia, keď napríklad boli takí, že odchádzali z takého zamestnania, kde vlastne neboli šťastní, ale to svoje poslanie ešte nemali naštartované a zastihla ich táto korona, tak vlastne boli ako keby donútení sa pozrieť na tú situáciu a začať ju riešiť, kde je tá moja sebahodnota, ako sa uživím, ako vlastne to urobiť v tej hmote, aby som mohol robiť, čo ma baví, a zároveň, aby som vlastne mal tie finančné zdroje a mohol uživiť rodinu. Takže presne aj ako Igor povedal, tak všetky tie témy, ktoré sme vlastne akoby, ktorými sme si prechádzali, ktoré sme akoby nemali spracované, tak sa zostrili. Či už sú to tie pocity ohľadne tej sebahodnoty, tej menej cennosti, alebo tie partnerské napätia. Veľa vzťahov, ktoré ako keby boli také plátané, ktoré boli že veľmi teda ako keby držané na silu, aby boli udržané, tak táto karanténa úplne akoby rozdelila. Pretože keď je človek dennodenne v tej pravde a nedá sa ujsť pred tým, že spolu nevieme hovoriť, alebo že aj keď spolu hovoríme, aj tak sa tie veci nemenia, tak jednoducho človek sa už nevie akoby oklamať, nevie sa poprieť, nevie sa donútiť byť v tom vzťahu, keď jednoducho nevie odísť niekde von, zaplacnúť to svoje nešťastie niečím a potom doniesť tú energiu do toho vzťahu a zase ten vzťah trošku živiť, aby fungoval. Jednoducho, keď tam bola nejaká nerovnováha v tom vzťahu, že on vlastne jeden dával, tak to v podstate vybuchlo a urýchlilo ten vlastne proces rozchodu. Je zaujímavé, že veľa párov vzniklo, čo viem, že napríklad tesne pred karanténou sa nejakí ľudia dali dokopy, alebo sa rozhodli, že karanténu začnú tráviť spolu, čiže vlastne začali bývať spolu a krásne sa ako keby zblížili. A zároveň sa vlastne vylieči alebo lieči aj vzťah s tými deťmi.
tie prvé týždňové alebo dni boli také ľahké, alebo sme doma, užívame si. Potom to akoby všetko vybuchlo aj s tými našimi deťmi, tie rôzne napätia, tie témy, ktoré sa presne dali rozchodiť tým, že sme niekde išli do zábavného centra alebo išli do školy. Takže z môjho pohľadu, najmä u nás v rodine sa poliečili aj tie vzťahy s deťmi. Takže celkovo téma vzťahov je veľmi aktuálna. No a my s mojím mužom vedieme semináre pre páry. Práve pred chvíľou sme dotočili web seminár na hĺbkovú pocitovú komunikáciu. Je to komunikácia, s ktorou pracujeme so vzťahmi na seminároch a teraz sme sa rozhodli ju priniesť ľuďom touto formou, aby si mohli robiť aj doma. A tá komunikácia nám vlastne dvom vo vzťahu pomáha. A vďaka tomu tú karanténu môžeme prežiť ako pár v tej blízkosti. Ja ti ďakujem, že si spomenula tú cestu vlastne k sebe. Cesty k sobie. Že teraz vlastne všetci sme tak nejak nútení pozrieť sa opačným smerom, ako sme boli zvyknutí. Doteraz nielen muži, ale ženy boli vlastne celospoločensky nastavení. Nastavení sme boli tak, že sme to riešili tými mužskými princípmi. Plánovanie, ten manažerský prístup, hej, že niečo spravím, princíp príčiny, dôsledku a tak ďalej. Teraz to už také celkom možné nie je. A mnohých z nás to ani nie, že prinúti, ale automaticky nejako zláka na cestu dovnútra. Že tie vedomosti a tie informácie už nečerpáme len zvonku, ale sa ich snažíme čerpať aj zo svojho vnútra. Čiže z môjho pohľadu sa vyrovnáva taký ten žensko-mužský princíp. Tak ako je to na tom symbole yin-yang, že je to v úplnej rovnováhe, tak teraz tak trošku asi máme príležitosť k tomu na tú cestu sa vybrať, že tá rovnováha bude väčšia, ako bola predtým. No a s tým súvisí, že my muži, ale aj ženy strácame vlastne všetky istoty, lebo nevieme, čo bude za týždeň, nevieme, ako to bude o mesiac, o rok. Nevieme si nič vlastne naplánovať takým tým mužským spôsobom, že viem, že o pol roka bude mať také zákazky, príde z toho taký príjem, vyplatím úver a tak ďalej. Nevieme to. A jediná istota sa stáva to, že žiadna istota vlastne nie je v budúcnosti, čo nám dáva príležitosť žiť tu, žiť v prítomnosti, žiť dneska, teraz, dneska, zajtra. A nie spoliehať sa na to, že dobre nám bude až tedy, keď sa niečo stane. Takže z môjho pohľadu toľko vyrovnávanie ženskej a mužského princípu riadenia sveta alebo toho prežívania. No a potom presne to, čo máme. Jedinú možnosť máme ísť do lesa, čiže vlastne navrátiť sa k tej podstate, skade sme vyšli a zamyslieť sa nad tým, že prečo sme došli tak ďaleko. Prečo sa muselo až toto stať na to, aby sme sa vedeli zastaviť, aby sme sa vedeli pozrieť do prírody, aby sme sa vedeli uvedomiť ten konzum, ktorom sme žili. Asi to nejakým spôsobom prehodnotiť a preusporiadať. Jasné, že nedá sa žiť tak, že všetci sa rozbehneme do lesa, postavíme si chalúbky a budeme si pestovať a každý bude sebestačný. To nie, ale každý môžeme spraviť sebe určitú zmenu. A taký ten vonkajší pohľad, ten politický alebo spoločenský alebo systémový, ktorý máme spoločný, my Češi, Slováci, alebo to máme podobné aj. Vlastne vy máte Slováka, máte Babiša, my Čechov síce nemáme, ale máme tú mentalitu a to celé, čo spolu zažívame už dlhé roky veľmi, veľmi blízko. Tak potom je ten druhý, tá druhá vec, čo tu je, že niekto nám niečo akoby nakáže a častokrát sú to informácie, v ktorých máme obrovský zmetok, lebo vláda povie, že nemôžeme toto, že musíme nosiť rúšky. Je to obrovskou kampaňou masírované. Na druhej strane druhá autorita, ako sú povedzme lekári a mnohí takí naozaj etablovaní, úspešní, povedia, že po dvoch hodinách je to blbosť, tá rúška v lese, úplná blbosť, skoro ako samovražda. Takže sú to informácie, ktoré si viem predstaviť, že mnohí z nás sú z toho zmetení, že nevedia čo. Tak čo je vlastne tá autorita? Je to vláda, je to lekár? A aj to je z môjho pohľadu príležitosť na to, že nie je to nič. Nie je to ani vláda, nie je to ani lekár, mal by som to byť ja. Ten zdravý sedliacký rozum, hej? Čo je tak chlapsky povedané, žensky povedané, pozrieť sa do seba. A čo mi hovorí telo?
čím sa mám vlastne riadiť? Ako to mám s tým strachom? Ako to mám, keby som sa nakazil? A podľa toho sa aj riadiť. Ako to mám vo vzťahu s tým, že nechcem nikomu ublížiť, nechcem nikoho nakaziť? Je to, dá sa povedať, jednoduché, ale tá cesta k tomu jednoduchému poznaniu býva niekedy zložitá. Takže to je tá druhá stránka, že sa mi zdá, že ako keby veľmi ľahko celospoločensky máme tendenciu byť ovládaní, a to veľmi dobrovoľne. Je na to mnoho článkov, mnoho kníh, mnoho videí dneska na Facebooku, na YouTube, na čomkoľvek, že ľudia na to upozorňujú, že pozor, nebuďme len vykonávači. Buďme pozorní, pozerajme sa na to vždy aj z toho svojho hľadiska. Že nie je iba A alebo B. Nie je iba tá cesta tých radikálnych alebo tých veľmi prísnych opatrení a nie je ani cesta tá, že na všetko kašlem a budem 3 hodiny denne meditovať, nič sa mi nestane. Čiže hľadať v tom tú svoju cestu. A každý to máme inak. Aj toto je taká tá rovnováha. Hej? Na jednu stranu tie prísne opatrenia z vlády, to je tá mužská, ten mužský princíp, na druhú stranu ten opak. Hej? Tá meditácia, to, že kašlem na všetko, to zľahčujem, ale že len si meditujem, len idem tým duchovným smerom a vôbec ma nezaujíma, čo sa deje v systéme. Hej? Že každý si v tú rovnováhu musí v tom spraviť svoju. Táto rovnováha je veľmi dôležitá aj vo vzťahoch, pretože práve v tom partnerskom vzťahu veľmi často vychádza na povrch, keď je vlastne niekde tá nerovnováha. Čiže buď, keď je niekto, a je to úplne jedno, či je to žena alebo muž, je totálne v tej hlave, to znamená pravidlá, tlačí na všetkých, aby bolo upradané, aby bola hygiena, aby bolo všetko podľa jeho predstav, tak je tam vlastne obrovská nesloboda na tej druhej strane a človek sa nevie už v takomto vzťahu uvoľniť. A zároveň naopak, keď je tá žena alebo práve aj tí muži príliš tej ženskej energii a stále je to len o tej meditácii, o tej láske, o tom príjmaní bezpodmienečnom a nie je tam vlastne akoby cítiť, najmä ak je to od toho muža spojenie s tou realitou, tak sa žena takisto necíti v tom vzťahu bezpečne, pretože má pocit, že sa od toho muža nemôže oprieť, má pocit, že ten muž ako keby len lietá v nejakých energetických svetoch, ale to, že či bude čo dať do úst a čo bude dať deťom, tak to vlastne ako keby tam nie je na takého muža spolah. A takisto muž, ktorý má ženu, ktorá je príliš uletená do tých ako keby duchovných svetov a do tých duchovných metód a napríklad tlačí na neho, má stále pocit, že sa malo rozvíja, že by mal meditovať, že by niečo mal, tak takisto to môže byť pre toho muža tlakom, len je to vlastne z tej opačnej strany. Takže jednoducho tá rovnováha práve akoby aj tej hmoty, aj toho duchovná je vlastne kľúčom, či už v tom vzťahu samého k sebe, alebo aj vlastne v tých partnerských vzťahoch. Takže teraz je vlastne ten čas, ako aj Igor povedal, ktorý nás vlastne núti do toho vojsť do seba a prevziať tú zodpovednosť za seba, pretože naozaj tie informácie, a je to práve v tom úžasné, že sú tak protichodné, tak extrémne, že jednoducho už sa nedá byť tou ovcou, už sa nedá všetko počúvať, pretože to nie je jednotné a človek je nútený, aj človek, ktorý doteraz vlastne počúval možno televízor, možno počúval správy, noviny alebo svojich duchovných učiteľov a len vlastne ako keby išiel v tom, čo mu povedali, tak zrazu zisťuje, že jedinú skutočnú zodpovednosť, ktorú ako keby, kto má za neho tú skutočnú zodpovednosť, je sám za seba. Takže vlastne my musíme robiť rozhodnutia. My sme museli robiť rozhodnutia, či pošleme ešte naše dieťa do školy, aj keď všade, kde boli školy zavreté a tu bola otvorená, alebo či pôjdeme do tých obchodov, alebo či si budeme doma piesť chleba, alebo či teraz ako budeme nakladať s financiami. Všetko sa vlastne teraz človek musí akoby rozhodovať sám za seba a už nemôžeme vlastne sa vyhovárať na tých druhých, že lebo niekto za nás zle rozhodol. Takže myslím si, že to je tá naša budúcnosť. Byť každý zodpovedný sám za seba a nájsť to naše vedenie v tom našom vnútri. Začať počúvať tú našu dušu, ktorá ku nám hovorí. A začať počúvať akoby skrz srdce.
Pretože to srdce, tá intuícia, tak tá vlastne má tú vyššiu perspektívu, ako má tá naša hlava, ktorá si len niečo myslí a vyhodnocuje na základe informácií, vyhodnocuje na základe rôznych modelov, vzorcov, ktoré máme prevziaté z rodín. A práve tá intuícia je to miesto, ktoré nám dokáže priniesť kľud, pokoj, harmóniu a odpovede aj v tých najnáročnejších situáciách. Keď máme možnosť, tak v prírode, keď nemáme možnosť, tak doma, v tom tichu. A to je to miesto, kde sa dá najlepšie komunikovať so Stvoriteľom. To je to miesto, keď už máte pocit, že ste úplne zúfali, že už ste tisíckrát riešili svoju sebahodnotu, že už ste tisíckrát riešili finančnú situáciu, kde už ste tisíckrát riešili to partnerstvo a už proste ste dvakrát rozvedení a už v tomto treťom vašom vysnívanom vzťahu to zase nevyšlo. Kde stále máte tie nočné mory alebo stále neviete spať a stále sa vracia tá depresia. Tak to miesto v tom tichu je miesto, kde vás počuje ten Stvoriteľ a to je to miesto, kde treba začať hovoriť. To je práve to miesto, že keď máte pocit, že sa tak snažíte, čistíte, pracujete, meditujete, meníte vzorce, neviem čo, a stále sa to v tej realite nemení, tak to je ten zlom, kedy už je treba padnúť na hubu a povedať, že Bože, ja už nevládzem. Už sa nevládzem snažiť, neviem, ako to mám spraviť, nemám na to sily. A odovzdáte to. Odovzdáte to tomu Stvoriteľovi a poprosíte ho, že prosím ťa, vyveď ma z tejto situácie. Ukáž mi kadiaľ. A predstavte si, ako keby ste si lahli na tie vlny, na nafukovačku, na vlny mora a proste nechajte sa unášať tým zdrojom. To nie je lenivosť, to nie je, že to mám na háku, to nie je, že to neriešim. To je o tom, že ste ako človek pochopili, že ste príliš mali na to, aby ste niektoré veci držali a dovolíte tomu prúdu toho života, toho stvorenia, aby vás vlastne viedla. Pretože my veľmi chceme mať ten život pod kontrolou, veľmi chceme, aby niečo nejak bolo a sme naučení, že si musíme všetko odtrpieť a tak veľmi sa snažiť, aby sa niečo v tom živote zmenilo. Ale opak je pravdou. Práve keď to všetko pustíme, tie všetky opraty, keď sa zrútime, keď pustíme to ego, nech sa rozbije na marné súčiastky, keď si dovolíme zlyhať a padnúť to, a lahneme si do rúk toho Stvoriteľa, tak príde to riešenie. A ja sama to tak robím, že si všimnem, že držím a snažím sa a nejde to. A práve keď sa zrútim, padnem na tie kolena a poplačem si a poviem, že už nevládzem, tak vlastne vždy príde to riešenie tam zhora. A tá intuícia vás navedie a povedie vás a ukáže vám, čo sú tie správne kroky v tej hmote. Čo urobiť, či odísť, či ostať. A to je ten moment, kedy sa navraciame opäť k zdroju, kedy lámeme to ego a priznávame tú svoju ľudskú malosť a dovolíme, aby sa o nás staral. Staral ten Stvoriteľ, tá láska. Aby som to nejako mužsky otitulkoval, potrošku bližšie s tým mikrofónom, tak som napríklad ten zámočník v nejakej fabrike. A naozaj to je tá budúcnosť neistá. Ja neviem, či ma budú potrebovať o týždeň. Padám do depresie, dostávam sa pod strach, neviem, z čoho zaplatím účty. A naozaj mnohým mužom sa zdá, ako úplne najväčšia blbosť a posledná možnosť sa tomu oddať a len sa stíšiť a zamyslieť a nechať v tom prúde, že čo bude. Čo bude pre mňa najlepšie? Dať si otázku a len tak sa zamyslieť. A veriť v to, čo mi prichádza z môjho vnútra. Možno niekomu príde, že nemám byť v tej firme. Možno niekomu príde, že budem v tej firme, tá firma bude mať zákazky, bude mať budúcnosť. Ja neviem. Ale toto je presne tá výzva, o ktorej som vravel na začiatku. To vyrovnanie toho mužského vedenia s tým intuitívnym, s tým ženským. Neviem, že muži nemajú intuíciu, ale je to pre mňa ten ženský princíp, ten nelogický. Ano, môže sa stať, že zo dňa na deň vírus zomrie. Zdá sa to úplne nelogické. Všetky vedecké argumenty sú proti tomu. A čo keď to tak bude? Môže sa stať, že nám bude zo dňa na deň lepšie.
Áno, čiže toto je taká výzva pre tých mužov, tých rídzých takých robotníkov, riadnych chlapov, čo chodia do lesa rúbať drevo, alebo neviem čo, alebo aj ajťákov, to je jedno. Že pustiť tie tabuľky, pustiť tú logiku, pustiť tie vzorce. Nevrajím, že úplne sa na to vykašľať, ako si presne ty hovorila, že nie je to o tom, že serem na to, len si tu budem ležať a niečo mi príde, ono to tak nie je. Tá cesta je asi v tej rovnováhe. Áno, snažiť sa aj naplánovať si niečo, tak ako som bol zvyknutý, ale dovoliť si aj ten druhý princíp, tej intuície. A keď mi niečo príde a budem cítiť, že to je to práve, tak ísť potom, skúsiť. Toto je jedinečná doba na to skúšať nové veci. Aj z toho dôvodu, že sme trošku taký tolerantnejší voči tomu, keď niekto niečo skúša nové, že mu to tak nejde, lebo to skúša. To dá, kedy by tak nebolo. Hej. Niekto začne predávať chlieb, nie je to ono, ale chceme ho podporiť, lebo vieme, že v tom je jeho cesta. Takže to je za mňa ešte taká výzva možno, že nečakajme ani my, ani vy, bratia Češi, že to za nás spraví vláda. Že príde nejaký osvietený babiš, alebo nie, to je jedno kto, a zrazu nastaví systém taký, že nám všetkým bude fajn. To asi nepríde. Že si to správame my od spodu. Máte každý v svojom okolí niekoho, kde ste boli zvyknutí chodiť na kávu, sa strihať, ja neviem čo, na koláč, do knižnice, alebo kúpiť knihu. A podporme týchto ľudí, ktorí sú fyzicky za tým. Niečo vyrábajú, niečo ponúkajú, nejakú službu. To je ten systém, že my to začneme meniť. Trošku aj ja som naštvatý to, že sú pustené reťazce, hej, veľké. Čiže my vlastne tou krízou podporujeme tých najbohatších. Tie reťazce vlastnia ľudia, nejdeme to rozoberať. A nie sú podporení kadernička, ktoré príde jedna žena sa povedzme ostrihať, alebo cukrárka, alebo malá kaviarnička, alebo čaj, čajovnička. Takže tak, cesta k sebe, pripustiť si niekedy aj takéto snové, to rozprávkové, na čo sme už zabudli, čomu sme verili, keď sme boli deti. Aha, ja snívam o tom byť profi basketbalista, wow. Určite sa mi to splní. A už keď som dospelý, som vedel, že aha, už je pozde, už som starý, nenaučím sa hrať. Ne? Už to odplynulo. Takže vrátiť sa k tomu. Vrátiť sa k tomu aj muži, aj ženy. Ženy to majú trošku ľahšie, lebo to majú také prirodzenejšie. A na druhej strane nie je toto doba, keď je kríza, že nerobiť nič a oddychovať a len tak sedieť. Práve naopak. To je doba, kedy je ideálna príležitosť na to niečo nové začať vymyslieť alebo pokračovať v tom starom, ale inak. No a ešte na záver by sme mohli povedať trošku, ako zvládať komunikáciu v ponorke. My sme o tom kedysi písali článok do nášho časopisu slovenského, že vlastne dovolenka je ako taký pobyt v akváriu, kde na tej dovolenke, keď ste s rodinou, tak zrazu všetky tie vzťahové problémy sú také ako vyťahnuté na povrch, pretože vlastne z dovolenky nemá kto kde ujsť, najmä tí muži sú častokrát naučení utekať z domu do tej práce alebo s mužmi na pivo a vlastne na tej dovolenke sme celá tá rodina spolu, alebo ženy sú naučené, že môžu ísť kde na ženský kruh alebo niekde vypadnúť. Deti chodia na kružky alebo do školy, ale na tej dovolenke naozaj vlastne a veľa ľudí, čo poznám, tak na prvé dva dni eufória, potom to vybuchne, niečo sa tam udeje a potom výbuchu už je taká uľava, už každý si nájde ten svoj systém, ako si tú dovolenku užiť. No a toto sa presne deje, alebo dialo už v tej karanténe, kde na začiatku taká, no tam boli ešte tie strachy zamiešané, ale chvíľu ako taká radosť toho, že sme spolu a poďme si to užiť. Potom vlastne sa to tak všetko vyhrotilo, to napätie, najmä tí, čo učia doma deti, ešte ak chodia aj do roboty a ešte aj vlastne v podstate sa vypli len tie zábavky, čiže povinnosti ostali a ešte viac zosilnili. Takže väčšina rodín prekonala taký ako keby tú krízu, ten výbuch, to zosilnenie a už tam, kde už ten výbuch ako keby prebehol, kde už všetci vypustili ten hnev, kde už všetci vyšli z toho, z tej dobrej ženušky, dobrého mužička, ktorý všetko plnia okolo a snažia sa. A vypustili tie emócie, tak väčšinou tam už potom nastalo a to hľadanie toho, alebo hovorenie o tých pocitov, ako to naozaj chcem, každý ako keby si potreboval nájsť, ako v tej karanténe byť tak, aby som bol v prvom rade ja sám za seba uvoľnený v pokoji, aby som mal nejaký priestor na seba, aby som mohol byť šťastný a potom až môže prísť nejaká
nejaká spoločná komunikácia a spolupráca v tej rodine. Čo by si ty navrhoval? K tej komunikácii, áno, má to rôzne také vývojové štádia, ktorými ste si mnohí asi prešli. Ja by som navrhoval, pokiaľ možno, čím najviac sa vykašľať na ego. A to všetko, čo ego nám prináša, to, že to tak držíme, tú svoju pravdu. A snažiť sa nájsť, keď je v rodine nejaké napätie alebo nejaká hádka, že čo z toho konfliktu, z tej hádky je moje a na čom môžem vlastne pracovať. No a určite byť úprimný. Už nie je čas, teraz sme doma všetci aj tak, nie je čas na to, ako to odkladať. Proste všetko otvárať, hovoriť pravdivo, čo si myslíme, čo si nemyslíme, priznať všetky nevery. A hlavne nebrať veci osobne. Hej, nebrať veci osobne. Ako vraví Jarda. A štvrtá, piatá, či koľká je to dohoda. Neberte veci osobne, áno, ľahko sa to povie. Niekedy je to problém, keď príde za mňou moja partnerka a vyčíta mi nejaké veci, ja sa cítim ako taký hňup. Hej? A ju chcem za to nejakým spôsobom, či už vedome alebo podvedome ponížiť, že ja ti to ukážem. Ale v podstate to, ako sa ja cítim s ňou, vôbec nesúvisí. Súvisí to len so mňou, s tým, čo som zažil. Tí, čo ste viacej otvorení, tak čo zažili vaši predkovia. Tí, čo ste ešte viacej otvorení, tak čo ste zažili v minulých životoch. Hej, každý to máme rôzne. Ale každopádne to súvisí len so mňou. Takže moje odporúčanie je také. Pravdivosť, komunikácia, neutiekať sa niekde už vo mne, vo mne ani kde. Ale neísť do nejakých takých mikrojaskýň, k nejakými virtuálom alebo knihám na hodiny a dni, ani do nejakého mlčania, ale snažiť sa nájsť nejakú dohodu, že ako to vlastne máme v tom vzťahu, keď to nejde. A keď to ide, tak snažiť sa to ešte viac vylepšiť, užiť si to. A máme jedinečnú možnosť pochopiť, že toto je ten život. To je to, v podstate tá nuda. Že sa zobudím a nebude nič. Nebude žiadne kino, nebude žiadna kaviare, nebude žiadny akvapárk, alebo ja neviem čo. Bude len príroda a to, čo máme my v doma, v sebe a medzi sebou. To je ten život. Takže si to užite. Ja by som ešte povedala k tej komunikácii, že a my to učíme v tej hĺbkovej pocitovej komunikácii, že je veľmi dôležité, aby človek vypúšťal hnev a emócie. Zdravá komunikácia nie je asertívna komunikácia. Že som milý, snažím sa, našlapujem, pretože tie emócie tam niekde sú pod povrchom. Napríklad nedá sa odpustiť rodičovi, keď vám strašne ublížil, hasil na vás špaky, tak, že ja som to prijala a odpustila. To je len hlava. Dá sa to odpustiť vtedy, keď to poriadne vygrcám, keď mu vynadám, hoci aj zomrel. Keď proste to vypustím, tú obrovskú krivdu, bolesť, to všetko, čo tam je nahromadené, a potom tam na tej podlahe, v tom reve, v tom žiali mi môže dojsť pocit, že ak mi toto môj otec robil, tak čo museli jemu robiť. Tam prichádza to poznanie, ale až potom som ja schopný precítiť druhého, keď všetka bolesť, čo tam je vypustená. Takže v našej rodine sa veľa nadáva, veľa sa kričí, veľa sa púšťajú emócie, pretože to skutočné spojenie, to skutočné, aby sme k sebe mohli byť milí, ale nie milí navonok asertívne, ale milí zo srdca, aby sme cítili tú blízkosť a chceli si robiť dobre, chceli sa spolu objímať, chceli sa podporovať, tak vieme, že najprv musí byť vyčistené ten hniev, tá krivda. A to, čo povedal Igor, je veľmi dôležité, že my síce máme hnev na tých druhých, ale je to náš hnev, je to naše nahromadené, čo si tam nesieme z detstva a možno aj z minulých životov, ale jednoducho snažme sa, keď sami za seba, skúsme sa neadresovať ten náš hnev na tých druhých, skúsme iba nadávať všeobecne, už ma to tu štve, ja si vybuchnem, už to nezvládám, mám nervy, ísť dakde von, sa vykričať, vykopať to. No a keď sa to nedá a vynadáme tomu druhému menovite, tak potom sa môžeme ospravedliť, môžeme povedať áno, to, že si tam nechal ten hrniec s polievkou, ktorá sa pokazila, nemusel si to tam nechať, ale to, že ja som na teba za to tak vybuchla, tak to ti nepatrilo, mohla som to povedať aj normálne, čiže vždy sa dá, ako keby aj keď to na toho druhého vylejeme, potom spratať a vlastne tie emócie dať tam, kde patria, čiže niekde mimo. A zase, keď vlastne vidíme, že ten náš partner, že je nervózny, napätý,
vítá a kričí, má nejakú zlosť, tak neberme to osobne, aj keď to je adresované nám. Proste mu dovolme, nech to vypustí a keď to vlastne odíde, tak mu môžeme povedať, že je mi nepríjemné, že keď máš nervy, tak to prenášaš na nás, že cítim sa tak a tak a potom, čo tie emócie vypustíme, tak potom môžeme nachádzať tú cestu k sebe. Toto samozrejme patrí, toto vypúšťanie emócií a táto komunikácia do vzťahov, kde vlastne sú obidvaja tí ľudia, už nie sú v tej obeti. Boli ťažké časy, boli, sú, aj budú. A je na nás, ako si to spravíme. Či chceme zameriavať pozornosť na to zlé, alebo na to krásne, čo je okolo nás. A keď je nám na hovno, tak požiadajme priateľov a tí nám pomôžu. No, za mňa buďme čím ďalej viac pravdiví, buďme pozorní a učme sa hľadať pravdu, ktorá pramení z nás, a nie, že nám niekto povie, ako to má byť. A tá podpora, s tým súhlasím s tebou. Ak je nám dobré, tak podporme niekoho, na kom nám záleží. Niekoho z rodiny, alebo niekoho úplne cudzieho suseda. Ak si niečo vážime a niečo sa nám zdá, že je pre nás užitočné, tak to podporme, objednajme si službu, kúpme si. Priamo od človeka, od konkrétneho človeka. A ešte na záver chcem povedať o informáciách, že je veľký pretlak informácií rôznych a treba vlastne to vedieť vypnúť. Nemyslím teraz len tých informácií negatívnych zo sveta, tie správy, ale myslím aj týchto spirituálnych. A netlačme na seba. Každý máme akoby iné zmysly. Niekto viac cíti, niekto viac vidí, niekto viac zažíva extázu cez sexualitu, niekto cez meditáciu, niekto cez tanec. Takže neporovnávajme sa. Nechcíme za to, že niekto to nejako má, tak nechcíme to aj my. Ako náhle cítime v sebe tlak, že tlačím na seba, že kedy už to bude mať niečo nejak v rámci toho sebarozvoja, tak to vôbec nie je v poriadku. Mne sa to možno všetko, to úžasné, bude diať úplne iným spôsobom. Každý máme v sebe svoju pravdu a svoje riešenie a každý to vieme. My v podstate vieme všetko. Akurát sme tými rokmi a generáciami, a neviem, systémom, školským systémom, zabudli tomu veriť, že to tak je. Zoberte si tú paletu informácií, tých možností, ale potom už si vyberte to, ako to chcete vy mať. A už netrápte sa tým, že aj tak a hen tak. Veľa ľudí je teraz preťažený tým, ako všeliak sa dá na sebe pracovať a čo všetko sa dá. Skúsme tak viacej sa stiahnuť do seba a neustále len taký krôčik po krôčiku. Hľadať v sebe tie odpovede. Alebo nehľadať. Tak, nič nie je tak alebo tak. To je riadna blbosť. Hej, neberte sa vážne. Život je krásny. Keď možno bude krátky už. Si prostý. A nehejtujte nikoho. Naučte sa zomrieť a budete vedieť žiť. Ďakujeme. Ahojte. Ďakujeme za priestor, za váš čas. Ďakujeme za podporu. Ahojte.